Humanoidného robota si vytlačili na 3D tlačiarni. Volá sa Poppy a žiakom Prešovskej elektrotechnickej priemyslovky poslúži na vyučovaní. V budúcnosti by ale mal byť dostupný pre každého. Volám sa Poppy, som humanoidný robot. Poppy zatiaľ len sedí, no vie hýbať rukami, nohami, otáčať hlavou a dokonca aj rozprávať. Aha, čo dokážem. Do hlavy mu ešte musia nainštalovať kameru. Na základe tej kamery by mohol v budúcnosti rozlišovať nejaké predmety a prispôsobovať svoje pohyby okoliu. Prvého jednoduchého humanoida skonštruovali francúzski vývojári, podľa ich návodu ho zložili na Prešovskej elektrotechnickej priemyslovke. Plastové časti si ale museli najprv sami vyrobiť. Robota Poppyho na tejto 3D tlačiarni v škole tlačili vyše 3 mesiacov. Taká plastová trubička sa cez trysku nahrieva na naše vrstvy. Poppy má za sebou aj svoju premiéru na výstave, zaujal najmä deti. Vieš čo, dobre ponožky máš? Takého robota by som chcel mať doma. Jeho pohyby sa dajú ľahko naprogramovať cez počítač. A viem pomocou týchto slajdrov tie časti tela vlastne polohovať. Študentom na priemyslovke poslúži ako učebná pomôcka. Na škole máme aj predmet robotika a tento robot sa nám tam určite hodí. Vlastne takto môžu aplikovať svoje poznatky z programovania do praxe. Veria, že sa im raz Poppyho podarí postaviť na nohy a naučia ho aj chodiť. Na to treba trošku zložitý algoritmus, nie je to jednoduchá záležitosť. Ďakujem vám za pozornosť. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.